Jakub Abraham, coach etikety, pánskej módy a kráľovský komentátor, stojí za imidžom úspešných Slovákov, vedie kurzy etikety, ako jediný od nás a z Česka je držiteľom kráľovskej akreditácie na najprestížnejšie podujatia britskej monarchie. Svoje skúsenosti a know-how odovzdáva priamo a naučil sa ich od komorníka Alžbety II. Či Karola III. Spolupracuje s médiami a je tvárom aj hlasom viacerých pánskych módnych značiek. Venuje sa tiež práci v dabingu či v divadle. Poprosím, privítajme Jakuba Abrahama. Etiketu. Biznis etiketa je veľmi dôležitá v oblasti etikety. Je to, povedal by som, druhá najdôležitejšia disciplína po etikete stolovania. Je práve tá biznis etiketa, pretože tá zahŕňa všetky poznatky z etikety. Či sú to nejaké spoločenské javy, ktoré bežne nachádzame v spoločnosti, ako kto podáva ruku, kto navrhuje týkanie a podobne, to práve v tej biznis etikete najviac užitkovávame. Tieto všetky poznatky aj na to ešte v dnešnej dobe stále, že či fungujú alebo nefungujú vizitky, to všetko zužitkuje a to všetko zahŕňa biznis etiketa, práve tieto detaily, pretože biznis etiketa je založená práve na tých detailoch, ktoré robia celok veľký. Dobrý deň, dámy a páni, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme mi cťou pani Čech, že som mohol byť pozvaný. Ďakujem aj vám všetkým. Ja súhlasím na úvod s pani Mikle, že táto krutka, človek by tam nakoniec povedal úplne niečo iné, ale tak toto je. Dámy a páni, ja vám chcem povedať jednu dôležitú vec a trošku sa vrátim. Ja viem, že časomiera je veľmi zlomyselná na mňa. Ja to stihnem, nebojte sa. Peťka, nenapomenieš ma, neboj sa, ja to stihnem. Aj tú určite. Prax. Musím povedať, že ja som aj rád, že som sedel a pozeral všetky tieto prednášky predtým, lebo ja som študoval herectvo, predtým som študoval tanec. Ja som tam išiel preto, aby som nemal matematiku, aby som nemal čísla. Čiže ja som tomu vôbec nerozumel, čo sa tu hovorilo, ale dobre vedieť, pretože rád sa dovzdelám a všetko s číslami a vzorcami je pre mňa úplne mimo. Čiže ja vám nedám teraz návod na žiadne čísla, nič podobné. Dám vám trošku taký pohľad na biznis etiketu, ktorá je dôležitá v biznise, ktorá je dôležitá pri prezentovaní aj v vašich prácach, pochopiteľne. Takže poďme na to rovno. Pripravil som si pre vás krátku prezentáciu a to motto je tam aj zdôraznené, je jasno, zvorilo a šarmantne. Tak by mal vystupovať podľa mňa každý podnikateľ, každý, kto vystupuje na verejnosti. Skúsme si to teda teraz rozmeniť na drobné. Dámy a páni, prvé slovo, ktoré som vybral, je jasno. To znamená nie iba na mikrofón, nie iba keď sa prednáša, ale aj jasno v komunikácii ako takej. Ja často sa stretávam s tým, že mnohé veľké firmy, ktoré chodím školiť, alebo teda podnikatelia, majú problém ich sekretariáty, alebo aj oni sami s odpisovaním alebo s reakciami v tej netikete, v tej online etikete. To je veľmi dnes taká svízelná, ako by povedali Češi, situácia. Je to naozaj veľmi detailne, sa treba tomu zaoberať práve tou komunikáciou v online priestore, čiže tam sa možno vraciame aj k tomu AI trošku. Inak keď sme pri tom AI, tak možno ja sa trošku bojím pri dabingu, lebo robím aj dabing, že tam nás ale nahradí, pani Mikle. Ja sa bojím, už sa to aj deje. Takže nie je úplne pravda, že všade nás nenahradí, v tom dabingu nás už trošku nahrádza. Ale v tej etikete nás určite nenahradí, lebo to treba vedieť, povedať ľudsky, aj tie online stretnutia nie sú také, ako je face to face. Takže stručnosť je dôležitá aj dnes, obzvlášť, dámy a páni, rešpekt času. To vieme, že tu dnes platí určite. Všetci máme to najcennejšie, čo môžeme dať, to je náš čas, každého jedného, kto je tu. Takže rešpekt času je určite jednou z hlavných zložiek toho jasno, toho prvého, čo som si vybral z prezentácie pre biznis etiketu. Slovo konkrétnosť, prečo myslíte, že tam je konkrétnosť? Prečo zapadá konkrétnosť do slova jasno? Máme byť akým spôsobom konkrétni? Čo to znamená podľa vás? Kľudne povedzte. Stručne, jasne, vesne zrozumiteľne. No presne. To znamená, že menej nedorozumení v tým pádom máme. Hej? Keď napíšem jasne, že kedy, o ktorej vidíme sa, alebo nemôžem, zavolám vám o 5:00, na 99%, drahí dámy a páni, ruku na srdce, nezavoláme o 5:00, zabudneme na to. Hej, zabudne sa na to. Odpíšem vám, alebo tie SMS-ky, ktoré sú také automatické, keď nám niekto telefonuje, tak dáme, že môžem zavolať neskôr, v živote sa už neozveme na 99%, zabudneme, škoda. Hej, treba si to pripomínať, treba mať nejaké tie mnohé aparáty, ktoré na to slúžia, aby sme naozaj mali menej nedorozumení, lebo to je základ aj toho jasného komunikovania. Čiže komunikatívnosť treba mať ako samozrejme porozumenie a záujem, to znamená, že keď nás niečo zaujíma, idem sa nad
na to pýtať aktívne, pýtam sa tej druhej strany, to nám dopomáha aj k tomu, aby sme vedeli aktívne používať ten small talk, ktorý je taký dnes rozšírený. To znamená, že komunikatívnosť, porozumenie a záujem nám pomáha aj pri small talku, ktorý je mimoriadne dôležitý. Čiže komunikujte jasno, prvá vec. Druhá vec, zdvorilosť. Samozrejme, zdvorilosť je mimoriadne dôležitá, pretože slušným sa rodíme, ale zdvorilosti by sme sa mali učiť. Tak to je aspoň v učebniciach etikety. Myslím si, že niečom na tom pravdy je. Dámy a páni, určite to všetci poznáte, tykanie, vykanie. Iba veľmi rýchlo si to zbehneme, že či to naozaj tak súhlasia, či súhlasíte aj vy, ako to funguje. Aj v biznis etikete to tykanie, vykanie. Netiketa, už som spomínal, že to je etiketa v online priestore. To znamená, že používame ju každý deň, ani nevieme možno na rôznych sieťach od LinkedInu, samozrejme cez Instagramy a podobne. No a záujem, musím mať záujem o druhú stranu. O druhú stranu, aj keď možno niekedy nie až taký, ale musím ho aspoň vedieť zahrať. Trošku toho hereckého kumštu tam je treba. Takže, dámy a páni, small talk, opäť sa vraciame k tej no vidíte, ani to nepoviem dneska. Čiže záujem, small talk, to je jedna vec. Dobre, toto som spomenul, človek je teda slušný od narodenia, ale zdvorilosti sa musíme naučiť a preto si aj hovoríme o tomto slajde o zdvorilosti, čiže správajme sa, prosím, zdvorilo. Prvá je komunikujme jasno, druhá je správajme sa zdvorilo. A teda, keď si máme trošku ešte premeniť na drobné to tykanie, vykanie, tak čo myslíte, ako to teda naozaj funguje s tým tykaním a vykaním? Kto teda navrhuje to tykanie? Ako by to malo byť? Žena mužovi. Ale keď sme v biznis etikete, pozor. Hej, my sme v biznis prostredí, takže tamto je ako je. No presne. Čiže tykanie, vykanie si predstavíme samozrejme zoznamovanie, podávanie rúk, to je tiež veľmi dôležitá vec v biznis etikete a potom aj takéto základné, aspoň veľmi rýchlo, pracovné stolovanie, business lunch, business dinner a podobné veci. No a samozrejme dress code, ten zaujíma vždy každého, takže trošku je niečo z dress codu. Ale teda, tykanie, vykanie, nadriadený podriadenému, samozrejme. To znamená, že vždy dávam taký chyták jeden. Predstavme si, že máme, ja neviem, šéfa, podnikateľa, ste tu určite viacerí mladší páni, ale máme podriadenú dámu, ktorá je staršia. Aj tamto takto funguje? Čo myslíte? Funguje to tak, že šéf navrhne tykanie staršej pani Vierke, ktorá je podriadená? Nie celkom? A dobre hovoríte, nie celkom. Prečo nie celkom? Ona môže odmietnúť. Áno, tak žena môže odmietnúť, aj keď pozor pri tom to, že je to nadriadený, to by bolo trošku také, že my muži máme občas to ego, neviem kde, aby potom zajtra do roboty mohla prísť. To znamená, že treba si dávať pozor, no však páni, priznajme si, niekedy nám odmietla Vierka tykanie, tak asi sa na ňu urazíme potom. V tomto prípade treba urobiť jednu zásadnú vec, my muži ako džentlmeni. Musíme urobiť taký medzistupeň k tomu tykaniu. Viete, čo je medzistupeň k tykaniu? Už som to povedal teraz viackrát. Vierka, prosím vás. Hej, a vykám stále. To znamená, keď to Vierke nebude vadiť, dúfam, že tu nie je žiadna Vierka, alebo keď je, tak o to lepšie. Keď to Vierke nebude vadiť, tak potom môžeme navrhnúť my, ako nadriadený muž, alebo teda aj žena, v tomto prípade som dal samozrejme takýto príklad na schvál, to tykanie. Čiže je to jasné. Dobre, podávanie rúk, opäť máme veľa príkladov zo sveta, kde sa podávajú ruky rôznym spôsobom, to znamená, Peti, ak môžem ťa poprosiť, tak iba si to takto, môžeme si to, takto by nás bolo vidno, hej, žiadne takéto priťahovanie, odťahovanie, ani hore, ani dole, lebo niekto si tým niečo chce dokazovať, keď sa dáva hore ruky, dole ruky a podobné, čiže vždy je ruka naozaj v strede toho páru, alebo tých dvoch ľudí, ktorí sa zoznamujú, alebo podávajú si ruky. Čo myslíte, patrí do biznis etikety aj ten bosk na lice pri privítaní? Patrí alebo nepatrí? Ako príkom, nie? Vo Francúzsku. No tak áno, tam, ale aby sa to nezvrhlo aj ďalej, pozor potom. To znamená, že podávanie rúk samozrejme, ale kto podáva tú ruku? Keď sme v biznis etikete, nepoznáme teraz, či je nadriadený, podriadený, je to jedno. Kto tam podáva ruku? Tam je veľmi muž. Vidíte, a toto častokrát sa stáva. A potom ženy čakajú, kedy im podám ruku a pritom ženy máte podávať ruky prvé. Preto navrhujete tykanie, preto podávate ruky ako prvé. Lebo vy aj iniciujete to, či ďalej tá ruka prejde do toho kontaktného bosku v podstate alebo nie. To znamená, že keď podáte ruku,
ako prvé, tak buď iba necháte a potraseme si rukou, alebo sa tak povediac trošku pritiahneme a ten bosk tam bude nasledovať. Ale teda v tom biznis prostredí ten bosk naozaj nebýva úplne častý. Čiže pozor, ruku ako prvá podáva žena alebo nadriadený, samozrejme, ale teda bavíme sa o nejakej situácii, kde to nie je úplne jasné, preto som povedal, že žena. Dobre, takto pozor, aby to nevyzeralo úplne takto, keď sa ideme privítať tým boskom, aby muž sa nevrhol úplne hneď na tú ženu, lebo niekedy by sme možno aj radi, ale treba na to dávať pozor. Dobre, čiže v biznise sa bosk využíva iba pri tom osobnejšom kontakte. Treba na to myslieť. No, ideme na pracovný obed, na pracovnú večeru. Ja som tam dal na schvál iba také detailné obrázky, alebo teda ilustračné, aby ste vedeli možno trošku aj ten dress code zacieliť, kde samozrejme, čím je hodina pokročilejšia, tým je odev tmavší, čo sa týka muža. Keď je to nejaká biznis akcia ako dnes, tak skladačka, ako mám ja, je takým zlatým stredom napríklad. Ale veď o dress code sa ešte trošku pobavíme možno. Takže pracovná večera, ak vás čaká, tak pozor na to, tam treba ísť v plnej zbroji. Ak ideme, to znamená plná zbroj pracovnej večere, kravata, sako, nohavice, všetko ako má byť, ako sme si kúpili, tak ideme na pracovnú večeru, lebo to je naozaj významnejšie. No a teraz kto pozýva? No samozrejme, keď niekto povie pozývam vás alebo iniciuje tú večeru alebo obed, tak neznamená, že pozývam ťa na obed, že pozývam ťa na tú cestu so mnou na obed, ale potom si ho zaplať. To znamená, pozývam ťa na obed, budeš platiť. Bude platiť ten, ktorý to povedal. Takto by to malo fungovať. Kde usadíme toho hostia, ktorý je významnejší, ktorý je teda ten, ktorého si máme viacej vážiť, tak povediac VIP, no tak samozrejme na to čestnejšie miesto, to znamená chrbtom stene, čelom do miestnosti. Dobre? Takto, aby sme vedeli. Ak nie je taká možnosť, tak po pravej strane. Takže takto by to malo vyzerať. Ideme na posledný slajd, čo sa týka tej etikety biznisovej alebo toho trojslovia, jasno, zdvorilo, šarmantne, a to je teraz práve to posledné slovo. Čiže nebojte sa pri tom, keď vystupujete, používať samozrejme aj humor, ten je veľmi ošemetný, buď sa podarí, alebo sa nepodarí, ale teda treba ho mať vždy v správny moment, alebo teda treba ho používať vždy v správny moment. No a cit pre udalosť, čo myslíte? Čo znamená cit pre udalosť? Cit pre udalosť, dnes sme prišli sem na túto biznis konferenciu, to znamená už samo o sebe významný status nejaký, je to významná udalosť, aj keď denná, čiže musíme mať nejaký cit pre udalosť, hlavne čo sa týka toho odievania. O chvíľu sa na to pozrieme, či ste mali cit pre udalosť. A teraz nadhľad. Celé toto, čo sme si hovorili, samozrejme neberte až tak príliš vážne, lebo keď sa povie slovo etiketa, tak ľudia väčšinou idú niekde do seriálu Bridgerton alebo podobne a teraz si myslia, že ja sem prídem v nejakých róbach s topánkami a punčochami a budem hovoriť ako na dvore Ľudovita 14. Takže netreba to celé brať tak vážne, treba to trošku si nechať uležať v hlave a hlavne zapamätať si aspoň tieto 3 veci na vystupovanie v biznis etikete. Čiže vyzerajte šarmantne. To sa ľahko povie, ťažšie sa to robí, ale skúste to a možno budete vidieť aj výsledky. Dobre, tým, že ja často pôsobím aj ako ten, ktorý, ako teda bolo povedané na úvod, obliekam úspešných mužov, tak medzi mojich klientov patrí aj Dalibor Cicman, ktorého obliekam teda už pár rokov, alebo o ktorého imidž sa starám už pár rokov. Je to jasný príklad toho, že netreba sa báť zdôveriť sa do rúk teda niekomu, kto rozumie prípadne tomu, ako by mal vyzerať človek v jeho pozícii. Čiže toto je napríklad človek, ktorý sa zdôveril do mojich rúk, s ktorým dlhodobo spolupracujem a riešime jeho imidž. Dúfam, že som neprezradil, čo som nemal, ale snad nie. Takže tu máme typy dress codov. Business formal, úplne ten prvý naľavo, potom v strede. Čo myslíte, ako by sme zacielili ten dress code úplne v strede? Ten pomerne nedávno na oceňovaní CEO, ako by sme zacielili ten dress code. Nad tým sme veľa inak hútali, lebo to bolo taký neúplne jasný dress code, tak sme sa dali do takejto formy. Ako by sme ho dali? Čo by ste povedali na business casual? Môže byť?
kývate hlavou, tak snáď áno. Dobre, business casual, povieme si prečo, no samozrejme nemá kravatu, hej. Business formal je s kravatou, s plná zbroj, takzvaná, je to taký, ešte ten dvojrad zdvojnásobuje trošku takú vážnosť. Business casual, čierna košela, nie je formálna košela, prosím, bez kravaty, casual štýl, ako vyšitý. Čo ten tretí? Ako by sme zacielili tretí? Ja som v podstate dneska v takom tom treťom. Ako? Športová elegancia, to som počúval často, nikdy som nevedel, že či mám ísť v saku športovať a behať, alebo čo to znamená. Keď sa povedali, pani vozete, vždy hovorili, že to je športová elegancia. Hovorím, dobre, tak si to zoberiem na beh zajtra. Takže je to smart casual, veľmi obľúbený štýl smart casual, to znamená skladačka po našom. Iné sako, iné nohavice, vyriešené. Čiže 3 typy dress kódu pre biznis. Nie každý musí chodiť vždy vo formále s kravatou, s vreckovkou a podobne. Nie každý chce mať bielu košelu, štýl môže mať v business casual, alebo má skladačku, voľnejší štýl, letnejší štýl a to je ten smart casual. Dobre, myslím, že sme zvládli, ešte máme čas na... Myslím si, že sme prekročili čas, ale vôbec to nevadí. Jakub, prejdeme z teórie do praxe. Čo povieš? Poďme vybrať 3 adeptov z dnešných účastníkov, na ktorých si prejdeme teda to, či splnili podmienky dnešnej konferencie, či sa teda obliekli podľa bontónu. Áno, teraz sa všetci boja, že či budú naozaj vyvolaní. A poďme sa teda určite na to pozrieť. Jedna dáma a 2 pánov. Jedna dáma, áno, tak ja ak môžem poprosiť pani Mikle, poďte, lebo to by bol hriech vás nezavolať. Poprosím aj vás, ak môžem. Áno, určite, poďte. A ešte niekto. Je tu aj dobrovoľník nejaký? Poďte, normálne, kto sa chce takto, že... Nehambite sa. Máte teraz konzultáciu. Zadarmo. To nedáva Jakub často. Poďte, výborne, super. Dobre, dámy a páni, máme tu teda 2 krásne modelky. Modela... To sa vám nestáva každý deň. Dobre, čo myslíte teda? Ideme si zhodnotiť, nie, že teda nemáme tu modnú políciu, nebojte sa, ale ideme si zhodnotiť, že aký je toto typ dress kódu. Z týchto 3, čo ste videli, na schvál som to dal teda preč, aby vás to teda nejakým spôsobom nelákalo. Prvý dress kód, pán, aký? Aký je to? Povedzte nahlas kľudne. Business formal. Správne. Business formal, veľmi dobre. Na business formal chýba jedna jediná vec. Viete, čo chýba na business formal, pánovi? Povedzte. Vreckovka. Veľmi správne. Taký ten vreckovka, podľa mňa to nemáte, máte to rozparané, dobre, lebo väčšina mužov to nemá ani rozparané. To nie je, prosím vás, toto vrecko nie je na horálku ani na cigarety. Toto vrecko je na vreckovku, ale nie na takú, ktorú potom používame. Taký ten jemný prúžok takej tej bielej, to sa volá prezident tip, tá vreckovka, ale inak tip top. Čiže veľký potles, lebo dress code úplne dodržaný. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďalšia dáma, pani Mikele, tak tu naozaj, akože nie preto, že sa poznáme, alebo že by som vám teraz fandil, ale tu nemám čo dodať. Toto je fandím, samozrejme, že vám fandím, ale teraz hrám trošku. Takže áno, naozaj dodržaný dress code. Čo myslíte z tých, keď vieme zacieliť ten mužský, tak ako by pani Mikele, do akej kategórie tých dress codov biznisových by zapadala? Vy by ste čo tipli? Ja sa nechcem vyjadrovať, pardon. Bez komentára. Dobre, ja myslím, že je to medzi business formal a business casual. Viete prečo? Keby ste mali košelu alebo blúzku, tak je to formal. Takto je to také medzi. A to je dobre, to sa mi páči, to medzi. Potlesk pre pani Mikle, lebo takto to má vyzerať. Ďakujem veľmi pekne. No a Andrejka, toto je jasný business casual, ale dobre si dala tiež samozrejme sako, nohavice, komplet, môže byť niekedy sukňa, tu niečo dodať, čiže tiež biznisový dress code splnený. Niekedy stačí úplne málo na to, aby sme si mysleli, že teraz aká veľká veda z toho sa robí. Takže ďakujem veľmi pekne, tiež splnený dress code na jednotku na biznisovú konferenciu. Ďakujem. Čo viac dodať, Jakub? Ja ti chcem veľmi pekne poďakovať a ešte raz Jakub Abraham,